toto je nádherné. Myslím si, že Nikol sa bude držať viac pri zemi, ako by mala urobiť nejaký farebný cirkus. Tak nie je to úplne, že zlé. Ja už to dobre robím, všetko bude úplná nuda. Príde strašne afektovaný a ja mám skôr rada takých skromnejších ľudí. Podľa mňa to je Rachel vádi, že som chlap parochný. Čiže ale prečo takéto kúsky, veď to je pyžamo. Nákupné maniačky. Dnes o 15.50 na Jojke.